No táto perimava bude rozdiel v tom, že nebude vaša televízia v tom, ale uvidia ju slovenskí diváci, samozrejme. A je už takto. Viete, triky v mojej prvej perimbabe boli veľmi ťažko vyrábané. Bolo to robené tak, že to, čo som videl ja a čo videla kamera, to tam bolo. Že aj to lietanie vo vzduchu, to bolo niečo veľmi zložité a ťažké. Teraz, prosím vás, teraz môžeme lietať vo vzduchu, čokoľvek sa dá. Ale stále hraje fantázia. Naviac, perimbaba dvojka je druhý film a je vždycky také, že si hovia, keď sa urobí dvojka, tak je horšia ako jednička. A ja to musím urobiť, aby bola lepšia. Aby perimbaba, rozprávka o perimbabe, hej, ktorá vydržala 30 rokov ako, a stala sa jakousi kultovnou slovenskou rozprávkou, ktorá vychovala niekoľko detí, aby zase vydržala 30 rokov. Ale musím povedať, že nerobím to ako celkom poctivé, ako pokračovanie. Ja už nerobím pre tú generáciu, ktorá videla pred 30 rokov. Tento film je už určený deťom, ktorí majú počítače, ktoré sú iné. A aby ako zažili romantiku trošku iným spôsobom, aby našli tam niečo zo svojho sveta. Hudba Petra Hapku zaznie tam, tak ako perimbaba, pretože okrem Zubatej samozrejme sú postavy všetky ako nové takmer, okrem Alžbetky, ktorá je v úvode. Ale no samozrejme, že to, ale musí tam prísť ešte niečo iného. Viete, ja som dlho rozmýšľal o hudbe na tento film, tak ten základný motiv perimbaby, pretože ona tam je, musí byť, ona bola veľmi pekná, pocitové to, ale ja som tam vkúžil nejakú hudbu, ktorom trošku by som povedal, propagujem Slovensko, uvidíte, bude to strašne smiešné. Naplňujem takzvaný Hapkov odkaz. Hapka povedal vždycky, ako hudbyskáte, Juraj, je lepšie niečo dobrého ukradnúť, než špatného vymyslieť. Ja som hovoril, že mňa už tá perimbaba nebaví, lebo ja už ju mám tak vymyslenú, že ju mám nakreslenú diári, keď začnem obrace, tak hneď narazím, že vždycky nejakým spôsobom perimbaba, Zubata niekde, furt, viete, že sa to dotýka mňa, vidíte, Veruševu dokonca vám to. A to. Takže to je, ja som hovoril, že existuje trojka. Trojka by krásne navezovala, ale mám také životné pocity, že chcel by som robiť niečo pre to Slovensku také veľké, ako epos Slovanov o Svatopulkovi. O človekovi, ktorý vyhral 13 vojen a žiadnu neprehral. Sa vrátiť k prameňom. Viete, keď sa vrátime k prameňom našej minulosti, tak vznikne vlastníctvo. Keď odišiel niekto odtiaľ, do cudziny, do Nemecka, tak vrátil sa, pretože je Slovák, cítil tie korene. Teraz mladých ľudia, ktorí sa nevracajú, už nie je nejaké spojenie. Musíme trošku bojovať o to, že čo je naše, ktorú ligu vyhrávame my. Vieme fandiť Slovanu, vieme fandiť v hokeji niekomu tomu a nevieme si fandiť v našej histórii a častokrát ju strácame,